V dnešnom videu postavíme tým pohodcov Kolesa šťastia. Takto začínalo aj iné video, ale vtedy sme dostali do traderskej kariéry a potom sme sa pokúšali vyhrať Ligu majstrov. No dneska si to spravíme inšie. Dneska to postavíme do Ultimate Teamu, takže poďme na to. Let's go. Takže poďme sa pozrieť, čo bude naša prvá podmienka pri vyberaní hráča. OK, toto je koleso šťastia, na počítači to nedám, lebo mám vybitý počítač. A poďme si to vyspinovať a ukážeme si potom, čo tam bude. Tak sa pozrime na to a vyzerá to, že to bude Nemec. Tak to je veľmi zaujímavá podmienka a Nemcov mám v klube dosť, takže sa tejto podmienky nebojím. No a jeden z najlepších časov v mojom klube je Filip Lahm. Sice na trojzápasové hosťovanie má plnú súhru a to je dobré, takže poďme rovno na ďalšie točenie. Cieľom dnešného videa, aby to nebolo len tak, že ideme si vyskladať klub, je, aby sme mali klub s súhra nám je jedno, ale hlavne bereme hráčov len na pozíciu, nebereme mimo pozície. Ale našim cieľom je postaviť tým s hodnotením 91. No a ak sa to nepodarí, tak ma čaká na konci videa trest a to ja veru nechcem plniť. No a teda poďme roztočiť toto zas a znova. A čo tam bude napísané? Vyzerá to 90 plus pace, to bude určite nejaký rýchlik. Idem rovno pozrieť do klubu, či sa tam nejakí rýchlici nachádzajú. Jeden z mojich najrýchlejších hráčov je Ser Roberto. Pozrite na ňo, 99 rýchlosť. No a preto Ser Roberta vyberáme do základnej 11, napálime ho rovno na ľavého beka a máme zatiaľ plnú súhru. Súhru môžeme ďalej plniť aj ďalšími podmienkami. Teraz neviem, čo som povedal, GG. Poďme na to. Čo tam bude? A musí to byť Francúz. Tak to vyzerá. Ani chvíľu som neváhal a do týmu som priviedol druhú ikonu Zinedina Zidana. OK, poďme na ďalšie točenie. Tak sa na to pozrime, aká bude ďalšia podmienočka. No a ďalšia podmienka bude, že musí byť ten hráč z Bundesligy. Moc Bundesligistov v klube nemám. Môj najlepší Bundesligista je 85 rating Julian Brandt. Ako nie je to najlepšie, ale zase 85 rating, to je v pohode. Bundesliga je z nášho kolesa šťastia vymazaná. No a čo bude ďalšia podmienka, to sa dozvieme teraz a musí to byť Pleschinger. To čo znamená? To som v živote nepočul. Preto zatočím ešte raz a Pleschinger dáme preč. Fakt, Pleschinger som v živote nepočul. No ale čo som počul, to je Premier League a tam mám veľmi veľa hráčov. Nakoniec som vybral Ilkaja Gündogana 87, nejako sa dá, sú to dva lepšie ratingy ako Julian Brandt a my už poďme znovu na koleso šťastia. Tak poďme na to, čo mi vyberie tentokrát. Poďme to vyspinovať. A bude to 65 minus space, to je presný opak našej druhej podmienky. GG. Na túto podmienku som vybral brankára Leva Yashira. Rýchlo 61, 90 rating, nejaká Future Stars edícia. Mne sa tá karta páči a podľa mňa s ňou podľa mňa ten nám rating zvýšil, pretože nám ide o 91 rating. Inak budem plniť trest a to ja nechcem. Preto poďme na ďalšiu podmienku. No a podmienka znie, že to musí byť Čech. OK, veľmi zaujímavá podmienka. Na túto podmienku, že musíme vybrať Čecha, som vybral Petra Čecha. 94 rating, je to Space Shifters karta na SOZ-ko ideálne. Vymeníme ho so Zinedinom Zidanom, ktorý sa presunie na SZ-ko a Petr Čech bude na SOZ-ku. Teraz už nám chýbajú len dvaja hroťáci a dvaja stopéri.
Čo je fakt divné, pretože hroťáci bývajú vyberaní medzi prvými a my ich ešte nemáme vybraných. GG. Jeden hroťák bude mať podmienku, že musí byť z League One. A vy viete, kto vyhral Champions League. Z Paris Saint-Germain. Pozrite na tie staty, síce je to len zlatá kartička, pretože nemám coiny na tú špeciálnu za výhru Ligy majstrov. Bude hrať mimo pozície, pretože nemá bohužiaľ hroťáka, aj keď my dobre vieme, že Dembele na hrote hráva. Zatiaľ máme 83 rating klubu, čo je slabé a traja hráči, dúfam, že aspoň budú dobrí. OK, poďme na to. Poďme si vykrútiť podmienku. OK, let's go. Už ich tu nezostalo veľa. A jedna z tých podmienok je, že to musí byť pravák. OK, veľmi zaujímavá podmienka. Na túto podmienku som vybral Prince. Preferovaná noha pravá, 93 rating, za mňa solidné a poďme rovno na ďalšiu podmienku. No a tá znie, že musí mať 192 plus centimetrov. OK, to musí byť nejaký vysokáň. Na túto podmienku som vybral Jonathana Taha, 86 rating, 195 cm. Máme aktuálne 89 rating. Chýbajú nám 2 ratingy a keď tie 2 ratingy nedáme, viete, čo ma čaká. OK, poďme na to. Posledný hráč, potrebujeme dobrú podmienku. 2 ratingy nám chýbajú do 91. Let's go, poďme na to. Poďme, už sa to točí a bude to nejaký Angličan. OK, tak to bude asi problém v mojom prípade. GG. Nakoniec som vybral Johna Stonesa. Bude nám to stačiť na 80 či na 91 rating? Nebude 90 rating, tak to je škoda. Tento tým má bohužiaľ teda len 90 rating. No a tak ma čaká trest, ktorý ale uvidíte v nejakej šortke. Takže mi určite napíšte, pošlem príspevok a napíšte mi určite, že aký trest mám splniť. Potom to uvidíte v nejakej šortke. Dajte like, dajte odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.